Ahojte ľudia a vítam vás tu u nového videa. A chcem vám povedať, že sa vám zase ospravedlňujem, že mi furt nejde natočiť videa. Toto video už točím tretíkrát a furt mi to niekto lezie. Proste nemám pokoj. Furt mi to musí takto ísť. Akože samozrejme mne to nevadí, ale fakt ma to už nebaví 4 krát opakovať. 4 krát. No ja vám samozrejme ukážem. Aha, môžete sa pozrieť sami na vlastné oči. Už mali výjsť. No, pozrite koľko videí a furt mi to takto lezie. Ja vám to samozrejme ukážem. A sami môžete vidieť, že už mi to dačo ukazuje. Lebo takto. Počkajte. No, že furt mi to takto lezie, kámo. Ja to proste nehnevám, ale už ma to nebaví, viete. No, dobre, dám vaše videá. A pozrite, už mali výjsť 3 videá. 3 videá. Ale nejde mi to vydať. Lebo proste ja nechápem. Môžeme sa pozrieť, že či tu mám nejaké speňaženia za to, alebo dačo. Podmienky opravnosti zobrazujú sa údaje dátum 20 od... alebo 20. Komunita. Čo to je hlavný panel? A tak už mám ďalšieho odberateľa. No lebo pred chvíľou, keď som to natáčal, tak som mal 19 odberateľov. A teraz mám 20. Tak a chcem vám povedať, že ste mi veľmi tým pomohli. A proste som veľmi rád za to, že mi takto pomáhate. Pozrite. Mala všetko, čo som nasľuboval. Proste dajte odber, kúpim si Robuxy. Samozrejme ja to splním. Splním to. Lebo keď ja niečo slúbim, tak to aj musím spraviť. No a proste, aha, ja vám to ukážem. Minecraft. Pred tými vyšlo video, čo som natáčal s Rexstarom. S Rexstarom som natáčal. Môžete si to pozrieť na jeho kanály. A potom som začal hrať. A furt sa to musím prihlasovať. No a presne mi sa tam nedá prihlásiť. Neviem, čo vám povedať. Ale ak by ste chceli, môžem pre vás natočiť tento World of Tanks. Ak by ste chceli. No a malo výjsť ďalšie video. Ukážem vám to. Tento skate mal výjsť, že nemám joystick. No. A určite to budem sa snažiť to natočiť, takže budem sa to fakt snažiť akože natočiť, aby to proste sa dalo. Viem, že možno sa niekedy tešia proste, že chcem vidieť moje videá. Akože, že chcú vidieť moje videá. Ja by som strašne, ale že strašne rád pre vás točil videá. Ale proste nedávam to. A poviem aj môj normálne rozvrh hodín proste. Pondelok máme 6 hodín. Pondelok mám voľnu. Samozrejme mám vtedy čas. Ale ja budem hlavne pre vás točiť. Budem pre vás točiť tento. Vonka by som chcel točiť. Že potrebujem GoPročku a zatiaľ nemám na to peniaze. No takže preto si potrebujem kúpiť GoPročku. No a GoPročku potrebujem. A čo som chcel? Neviem, čo som chcel povedať. No hej, v pondelok to mám voľno. Že ja chcem ísť aj s kamarátmi behať. Poznáte to určite. Že chcem s kamarátmi behať a proste nedá sa to len tak. Potom útorok mám zase 6 hodín a idem na volejbal. Ja si potrebujem napísať úlohy a proste nemám čas. Viete, potom večer zase mám domu, ale ja sa potrebujem nájsť, osprchovať a ja vám to musím vysvetľovať. A vám to už nemusím vysvetľovať, no
poznáte to. No, streda, štvrtok, piatok. No. Stredu ja mám náuku. Ja chodím akože na gitaru. Na gitaru chodím vám. Nevedeli. Určite ste to nevedeli na gitare. No, takže mám gitaru, akože teóriu. Ak to poznáte. Teóriu a potom idem z teóriky, idem na volejbal. A z volejbalu zase tak chcem oddychnúť. Troška a potom ospovedať, viete, pozrieť si tak. Samozrejme, že oddych je s vami si natočiť nejaké video a tak. No ale proste poznáte, každý si chce trošku oddychnúť. No a štvrtok potom mám zase volejbal. To je to oddychnúť zase tak. Však ja vám nemusím kupovať. No a piatok potom proste mám voľno. Proste buď idem behať, alebo proste toto pôjdem, alebo ideme dať na výlet, no samozrejme. No a sobota a nedeľa. Idem do kostola, v nedeľu idem do kostola, mám sobotu. V sobotu buď chodíme do výlety, alebo proste dade chodíme. A väčšinou niekedy a nedeľu chodíme do Sobotišťa a tam vám nemám ako natočiť videa. No, ale samozrejme si myslíte, že prečo by som nemohol večer točiť a tak vtedy nechoď behať alebo dačo, aspoň sa nám trocha venuj. Proste je to ťažké, ja by som chcel s vami natočiť, akože by som natočiť video, kde sú moji fanúšikovia. No, lenže ono to je strašne ťažké. Keď ja mám, to je ako keby na schvál. Keď ja mám voľno, tak oni sú preč. Keď ja nemám voľno, oni sú doma. A proste, je to také ťažké. Proste, narád ten čas, kedy proste sa bude dať čo diať. No, ale ešte vám chcem povedať, že urobil by som, stiahnem si mobil, urobím takú mapu. A na tej mape budem ja, potom môj kamarát asi, možno môj kamarát Matúš a možno ešte môj kamarát tento Dominik Koko. Je to tiež taký menší youtuber Dominik Koko, ale ešte môj nezačal natáčať video. S tým by som asi natáčal, a Ačko by proste, že jeden by hľadal a druhý by čakal a schovával sa. A ak by si to chceli vidieť, tak určite dajte odber, aby vám neuniklo video. A všetko, čo som vám chcel povedať, tak čaute a prepáčte mi. Čus.